Well, hello. Asi počujete práčku za mnou. Anyway, dnes mám voľno, čiže sa budem asi len tak previerať dňom. Well, here's the truth. Keď som bola v škole, tak som si vravala, že ako strašne už smrť potom a už sa nevedela dočkať, že konečne budem po škole a budem mať viac času, nebudem sa musieť učiť a budem robiť všetky tie veci, ktoré ma bavia a naplňajú a budem si žiť svoj najlepší život. Žijem si svoj najlepší život, ale nikto mi nepovedal, že motivácia po tom, ako všetko skončím, všetky sa povinnosti v škole, bude oveľa nižšia, pretože vlastne ju už aj nemusím mať. Myslím to tak, že nikto ma teraz nenúti učiť sa nový jazyk alebo vyskúšať nový šport, prečítať knihu. Mám slobodnú vôľu v týchto veciach. Čiže slowly sa nejak adaptujem na tento nový život a pravdu povediac, myslím si, že mi to ide veľmi dobre, ale jediná vec, ktorá mám obrovský problém a nejak sa snažím naučiť akceptovať teda ten problém, je, že nie som morning person. Je to tak, rána sú pre mňa hrozné, nerada vstávam, nerada púšťam svoj postel. Prečo by som mala púšťať postel, keď mne je teplo a je mne dobré a je mne pohodlne a príjemne a som comfy a nemusím čeliť žiadnym prekážkam, ktoré ten deň prinesie. Čiže rána nie sú môj čas. Aj keď som sa to dlho snažila zmeniť a pravdu stále s tým tak trošku bojujem, nejde to. Proste, aj keď si poviem, že sa ráno zobudím a vravím si, že dobre Tereza, toto je ten deň, ideš produktívna od rána, večer budeš mať kľud, ľahneš si skoro do postele a budeš mať príjemný spánok. Omyl. Ráno síce vstanem skoro, ale ja sa proste nedokážem ničomu prinútiť. To je jedno, že čo robím, jednoducho iba ležím alebo sedím a moja myseľ je úplne prázdna, hmla, nič, proste prázdno. Ako náhle odbije 6 hodín večer, tak nejaký malý človek vo mne sa zrazu zobudí a povie si, že áno, teraz ideme, teraz je ten čas, teraz ideš zmeniť svet, poďme. I don't know. Takto to funguje pre mňa. Čiže snažím sa akceptovať to, že proste nie som morning person, som night person. Počas noci vám napíšem 3 eseje, dobre, už nechodím do školy, čiže nemusím, ale počas noci by som bola schopná robiť hocičo, ale ráno nie. Čiže to, čo ráno možno spraviť, je ísť do fitka, dať si pred veci ako teraz a potom sa uvidí. Dneska idem stretnúť môjho synovca. Synovec meaning pes mojej sestry. Ale ideme na kávu a veľmi sa na ňo teším. Je to pes z útulku, volá sa Miško a je rozkošný a už ho teraz všetci veľmi ľúbime. Čiže sa teším na jeho a vyberám nás do sebou. Ale ako prvé si idem urobiť proteín. Inak dnes vyšiel posmrtný album Macka Millera a je úžasný. Už som ho počula, je 11:16 a už som ho počula 20. I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Workout done. Som sa stihla naobedovať, akurát sa chystám za Myškou a za sestrou samozrejme, ale meškám ako vždy. Čiže sa budem snažiť rýchlo namalovať a letím. Chcela som prať, ale asi mi to už nestihnem to už vybrať. Čiže dúfam, že to nezatuhne. Lebo neviem, ako vy, a neviem vôbec, či je to pravda, alebo je to iba hoax, ktorý mi mami navravela, aby som vyložila prádlo, teda bielizeň. Ale vždycky mi vravela, že ak nevytiahnem bielizeň hneď ako z dopere, tým sa zatuchne a bude smradľava, budeme musieť ešte raz.
A ja to mám stále veľa vecí, že stále stresujem. A už som párkrát bola tak, že som nestihla ani vyložiť a nič jej nebolo, čiže predpokladám, že to nemusí byť úplne pravda, no neviem. Ok, nemám veľmi času na úžasný make-up, ale však ideme na kávičku a myslím si, že to nebude taký problém. Ešte pery. Inak tieto Oriflame balzámy sú úžasné, milujem, ale vždycky si od nich zašpiní častý, teda, no nie zašpiní, ale máme také masné. A keď sa ponáhľam v hlavne, tak to nie je dobré. Čiže vtedy prednostne takéto tyčinkavé. Šťuš. A bit of Ari. Nemôžem ísť von bez mojich prsteňov. Inak toto bude teraz vtipné, lebo keď meškam, tak stále sa vyhovorím na to, že s ňou zariadiť čas, a keď to bude moja sestra pozerať tento vlog, tak bude asi veľmi nadšená. Čiže prepáč, babu, mrzí ma, že musíš to nečakať, ale je to pre vlog. Natáčam vlog. Miško, Miško, no, čo si krásny, javo. Ty si krásny, javio. Áno. Poslušný. Na tetu. Či na maminku. Ja som teta. Na večeru si zvyknem dávať iba také suché jedlá, čiže väčšinou nejaký kus pečiva, chlieb alebo rožok celodenný, humus a syr a zeleninu k tomu. Lebo sa nechce váriť vôbec. A neviem, vystačím sa aj s týmto. Miško bol hrozne zlatý. No, ja som natočila dosť toho, lebo stále zabudám na to, že musím vlastne natáčať. Lebo neslúka to vyťahovať kamerou stále. Ale myslím si, že to bude fajn. Stihla som ísť aj na rýchlo nečakanie na nechty. Lebo cez víkend už sa mi nebude chcieť, nebudem mať ani čas, lebo robím cez víkend, čiže tak, mám to z krku. Dnešný deň bol actually produktívny. Akože na to, že v podstate je pre mňa hrozne ťažké sa motivovať robiť niečo cez tieto dni. Akože mesiace myslím, keď je vonku tma. Január, február sú to úplne najhoršie mesiace. A absolútne sa mi nechce a mám depresívne stavy, akože nie doslova, ale som taká hrozne unavená a proste sa mi nič nechce. Čiže dnešok bol actually dobrý. Musím sa pozerať do kamery. To je asi na dnes všetko. Dnes to bolo fakt, že day my life vlog, lebo absolútne nič také závratné sa nedialo. A najbližšie idem do Osla, čiže sa vám ozvem priamo z hlavného mesta Nórska. Nezapomínajte dať odber, like a koment a všetku lásku, ktorú môžete.